Vítajte pri návode na zostavenie nožnicového stanu 2x2 metre. Na zostavenie sú potrební dvaja ľudia. Konštrukcia stanu je uložená vo vnútri praktického prepravného vaku. Rozopnite zips v spodnej časti vaku. Odklopte spodnú časť s kolieskami nabok a vak stiahnite z konštrukcie. Uchopte konštrukciu po stranách a pohybom od seba ju roztiahnite. Hneď ako je konštrukcia z polovice roztiahnutá, je potrebné na ňu natiahnuť strešnú plachtu. Strešnú plachtu naťahujte opatrne a po častiach, aby nedošlo k poškodeniu. V rohoch ju zafixujte pomocou suchých zipsov a po celom obvode rovnomerne rozprestrite a urovnajte. Dajte si na tom záležať. Teraz uchopte konštrukciu za strešné vzpery a pohybom od sebe roztiahnite do maximálnej dĺžky. Pohybom nahor zacvaknite všetky poistné kolíky na strešných spojkách. Pomocou pások s prackami pripevnite strešnú plachtu po stranách ku konštrukcii. Vrchnú časť plachty stiahnite pomocou pútka k vypínacej tyči. V prípade potreby otáčaním kľučky na spodnej strane vypínacej tyče dopnite strechu. Teraz súčasne zdvihnite nohy na jednej strane stanu, kým nezaskočí poistný kolík. To isté zopakujte na druhej strane. Takto postupne dvíhajte stan do požadovanej výšky. Nikdy nezdvíhajte iba jednu nohu na požadovanú výšku. Mohlo by dôjsť k poškodeniu konštrukcie. Hneď ako stan dosiahne požadovanú výšku, prichádza na rad vešanie plných bočných plachiet. K strešnej plachte sa po celej dĺžke pripevňujú pomocou odolného suchého zipsu. Na pripevnenie k nohám slúžia pútka so suchým zipsom. Jednotlivé bočnice sa medzi sebou po stranách spájajú taktiež pomocou suchého zipsu. Vďaka tomu je vnútorná časť stanu chránená proti zatekaniu vody a poryvom vetra. Namiesto plných bočných plachiet je možné k stanu objednať napríklad bočnú plachtu s oknom či s dverami. Pripevňujú sa rovnakým spôsobom k strešnej plachte a k nohám konštrukcie. Medzi sebou sa spájajú pomocou suchého zipsu po stranách. Pre stankový predaj sa dá dokúpiť aj tzv. Polobok. Jeho inštalácia je rýchla a jednoduchá. Na jednej strane pripevníte držiak na konštrukciu pomocou skrutky. Do držiaka vsuniete teleskopickú tyč poloboku a zaistíte ju druhou skrutkou. Na opačnej strane pripevníte ku konštrukcii rovnakým spôsobom aj druhý držiak. Teraz začnete navliekať samotný polobok na teleskopickú tyč. Hneď ako je navlečený, zasunte tyč do druhého držiaka a zaistite skrutkou. Pomocou pútok so suchým zipsom upevnite polobok po stranách ku konštrukcii. A je hotovo.